OK, čaute, my sme Pro Action. Naše prvé video, informačka o našom štarte. Sme celkom 4. Ideme zľava doprava. Takže prvý je Fias, pozdrav. Ahoj. To je sprava doľava. To je zľava doprava, od teba to je naopak. Ďalší je Flopside. Ahoj. Potom som to ja Mon. A nakoniec Noise. Sa hambím. Mon je analfabet. Nerobte. OK, takže máme to vymyslené tak, že budeme každý mať osobitný channel. Videa sa budú vydávať podľa toho, ako sa nám bude chcieť. Vždycky bude vydávať video niekto iný. Čo také ešte? Nič. Informačka, začíname. A vidíme sa od ďalšieho videa, takže like a subscribe. Dúfame, že sa Môžete vidieť, sme bohatí. Áno, dúfame, že sa vám budú naše videá páčiť. Čus!